Dnes si ukážeme dve zaujímavé pozície z prvého kola turnaja kandidátov, ktoré vznikli v partiách dvoch indických hráčov a takisto medzi dvomi mladíkmi Aliézov a Pragom. Partie skončili remízou, ale boli tam veľmi, veľmi pekné pozície a kombinácie. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme práve tieto také čriepky z týchto dvoch partí, ale ešte predtým nezačneme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu. No a my hneď skočíme do partie Gukesh Vidit. Vidit bol bielý, Vidit bol čierny, Gukesh bol bielý. No a dostali sa do takejto zaujímavej pozície, kde v podstate vidíme, že ten biely král je bez rošády, no a čierny vlastne hľadá ako keby nejaký plán toho pokračovania. Také úplne prirodzené ťahy, ktoré by nás mohli napadnúť, sú napríklad jazdec krát D5, pretože vlastne veža je vo väzbe a nemôže nás vyhodiť. Alebo ďalší z takým ťahu kandidátov môže byť veža na E8, jednoducho chceme si pokryť toho pešiaka, prípadne s ním niekedy postúpiť dopredu a aktivizovať svoju väžu. Ale tu prišiel Vidit s úplne takou nečakanou myšlienkou, tak by som to nazval, a zahral strelec na G4. Strelec na G4 je naozaj ťah, ktorý musíte mať veľkú predstavivosť a fantáziu, aby ste niečo také zahrali, pretože pokladáte strelca na políčko, ktoré je napadnuté a jednoťahovo môžete toho strelca vyhodiť. No a poďme sa ale pozrieť, že čo by sa stalo, lebo teda bielý to nemohol zobrať, čo by sa stalo, keby to vlastne naozaj ten biely automaticky vyhodil. Ak by to vyhodil, tak teraz vlastne ten čierny tu spustí, ale že úplne brutálny útok, a to práve vďaka tomu, že ten pešiak na F3 bude chýbať, a pozrieme sa na to hneď ako. Jedna vec je, že bude tu chýbať a tým pádom oslabuje pole E4, ktoré budeme za chvíľočku potrebovať, ale takisto on sa v podstate zbavil svojej nadbytočnej figúry práve toho strelca na C8 a tým pádom si spojil veže a môže spraviť hneď ako keby ďalší ťah s tempom nejaké veža F na C8, napadnúť dámu. Dáma teda uhne povedzme na D3 a tu máme ako keby veľa možností. Začneme napríklad ťahom veža A1, šach, OK. Po strelec na A1 vlastne, ako vezmeme, tak ide druhá väža, väža šach. Tu už má v podstate iba jedinú možnosť ísť kráľom na E2. Väžou nemôže ísť na D1, nakoľko tá väža je stále vlastne vo väzbe. Po kráľ na E2 prichádza práve to spomínané E4. Napadneme tú dámu, zároveň bereme vlastne pole ústupu pre toho kráľa a vidíme, že ten kráľ vlastne sa nachádza úplne taký obložený svojimi figurami, nevie sa nikde pohnúť. No a v tejto chvíli v podstate ten biely tú partiu ako keby úplne stráca, pretože s dámou, ak by ustúpil napríklad, ja neviem, na D4, no tak ide dáma na B5 šach, no a v tejto chvíli vlastne je úplne ako keby koniec partie, lebo čo môže vlastne robiť, tým kráľom sa nemôže vôbec pohnúť, musí dať niečo, neviem, do cesty tej dáme, ide nejaké veža na C2 šach, môže dojsť, ja neviem, kráľ na E1, EXD3 a vlastne hrozí nám tu aj jednoťahový mat, ktorému ani nemá ako keby, že ako vlastne zabráni. Takže je to úplne, úplne hotové, ak kľudne aj vezme toho pešiaka, tak stále vlastne prichádza dáma na B1 mat. Šialená pozícia, strelec na G4, ja sa vrátim naspäť teda do tohto momentu, je vlastne taký moment, že zbavujem sa figúry, aby som si rozhral svoje dve a zároveň si uvoľnil pole k útoku. To je motív, ktorý teda som už dlho, dlho nevidel a oceňujem túto veľkú kreativitu Vidita. A práve aj tu vidíme, jak sú tí indickí hráči a veľmajstri akože extrémne, extrémne nabúchaný a túto akože bude iskriť všetkými ranami. Ale teda Gukesh sa akože vynašiel, zahral strelec na C3, nebral toho strelca, ale napadol dámu. No a v podstate partia skončila remízou. Po dáma na A3 teda ustúpil,
išiel vlastne hneď z LS na B2, napadol dámu, oni takto zopakovali ťahy a partia skončila remízou. Ja iba teda doplním možno takú dôležitú vec, aby ste vedeli ohľadom pravidiel. Sú zakázané ponuky remíz do 40. ťahu, partia môže skôr skončiť remízou iba v prípade opakovania ťahov, čo sa tu udialo, lebo partia skončila vlastne v 21. ťahu, alebo v prípade teda patu, hej, že vtedy, alebo keby sa všetko vyhodilo, tak vtedy môže partia teda skončiť remízou. No a druhá partia, do ktorej sa hneď teraz presunieme, je partia dvoch mladíkov, bielými hral Ali Erza a čiernymi Prak, takisto indický super talent. Myslím, že sa aj mesiac alebo dva mesiace dozadu stal ako keby indickou jednotkou, opravte ma, ak sa mýlim, ako ratingovou, a teraz neviem, či ho niekto preskočil, oni všetci majú tak okolo 2740, 2750. No a tu vznikla teda veľmi zaujímavá pozícia, že ten čierny má tu vlastne útok na toho bieleho kráľa, ale Firouzja teda veľmi šikovne takisto hľada nejaké protišance. Čierny preskupuje svoje figury, zahral dáma na F7, aby vlastne uvoľnil a mohol nejakým takýmto spôsobom zdvojiť veže, to je jeho plán. Išlo dáma na G3, on teda tiež samozrejme sa snaží tuto ako keby viazať čierne figury k obrane polička G7, išlo veža H5, A4, to je také ako keby nakopnutie. To samozrejme nechcete brať, aby ste nerozohrali tomu bielemu strelca. Veža F na H6, teda podaril sa tento ako keby presun tomu čiernemu a vidíme, že pole H2 je teraz akože veľmi nepríjemne pod palbou obidvoch veží, tak prichádza veža E2, aby tomu zabránil. No ale po veža na H3 teraz vlastne je napadnutá aj tá dáma, že kam s ňou ako keby šikovne ustúpiť, tak on sa rozhodol ísť na E1 a necháva tu vlastne napadnutého pešiaka. Čierny ho aj vyhodil, ale teraz vlastne ten Firouzja išiel s geniálnou myšlienkou jazdec na C5. Jazdec na C5 dáva vlastne jazdca na úplne nekryté pole s tým, že teda ak by ho vyhodil, čo je samozrejme chyba, tak prichádza veža na E8 šach a ten čierny má jedinú možnosť ako zabrániť tomu šachu a to je dáma na F8, čo by teda bielý hneď vyhral, takže to nemôže spraviť, ale zároveň vlastne po jazde na C5 on 1, 2, 3 figurami vlastne ohrozuje toho jazdca na E6 a snaží sa vlastne aj tak ako keby dostať k tomu poličku na E8. No ale Prak teda išiel miesto nejakej paniky a nejakých obraných ťahov, ako ja neviem, jazdec na D8 a podobne, tak zahral útočne dáma na H5, možno akože tu sa to javí ako menej cenné, a ten Firouzja teda veľmi intuitívne pokračoval v tom pláne, a čo vedie, inak je to zaujímavé, že vedie to vlastne k remíze, možno mohol ako keby skúsiť zosilovať, lebo vlastne teraz to pole H2 je kryté vlastne to vežou z E2, že mohol skúsiť napríklad zdvojiť on pre zmenu veže na tom G-čkovom slpci a tým pádom teraz jediným obrancom je práve ten jazdec na E6, ale ten jazdec na E6 môže byť ako keby vymenený alebo teda proste zobratý. A zrazu to pole G7 by padlo a zrazu aj ten čierny kráľ by bol pod útokom. No proste šialené kombinácie. Takže on to teda zobral, išiel asi v tej svojej línii. On zobral vežu na G4 a jazdec na G5. Jazdec na G5 teraz vlastne hrozí jednoťahový mat, lebo pole F7 je vlastne kryté jazdcom. A tu zase vidíme akože neskutočnú vynaliezavosť z toho Praga, ktorý to mal predpokladám toto všetko spočítané, lebo tak ako Firouzja pred chvíľočkou v úvodzovkách podhodil jazdca, tak podhadzuje jazdca v tejto chvíli čierny jazdec na E5. Ide o to, že vlastne odlákava tú bielu väžu, on to teda aj zobral, odlákava tú bielu väžu od políčka H2, no a po väža krát H2, on to teda zobral, to má jedinú možnosť je to vyhodiť, prichádza vlastne väčší šach. Dáma šach, uhne, šach, uhne, šach, uhne, šach, uhne.
A takto vlastne zopakovali tie ťahy. A partia v 39. ťahu skončila remízou opakovaním ťahov. Veľmi pekná partia, opäť s takými taktickými zápletkami, ale vidno, že tu obidvaja, alebo obidvaja v tejto partii, ale aj ostatní hráči vlastne v tom turnaji, teda takticky, sú extrémne na tom výborne, že vlastne vedia spočítať takéto šialené varianty, kde sa vlastne bežní hráči, alebo poviem možno, že aj bežní veľmajstri by sa možno dokázali zamotať. Uvidíme, ako bude tento turnaj pokračovať. V prvom kole teda všetky partie v hlavnom turnaji skončili remízou, no a druhé kolo nám dá odpoveď na to, či niekto si vybuduje prvý náskok. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, ja sa teším na vás pri ďalších videách z turnaja kandidátov z Toronta, no a čauky mňauky, zdraví vás Mišík.